Možno si roky myslel, že láska k sebe je niečo sebecké. Že najprv musíš dokázať lásku k iným. Musíš sa obetovať, rozdávať, dávať viac než máš. A možno potom ti niekto vráti tú istú lásku späť. Ale vieš čo? Láska k sebe nie je sebectvo. Je to základ. Je to pevný základ, na ktorom môžeš stavať všetko ostatné. Láska k sebe je, keď ráno otvoríš oči a povieš si: dnes som dosť taký, aký som. Keď sa prestaneš bičovať za chyby, ktoré si urobil včera. Keď sa naučíš odpúšťať si. Láska k sebe je, keď sa na seba pozrieš do zrkadla a uvidíš niekoho, kto si zaslúži šťastie. Nie preto, čo dokázam, ale preto, že je to tiché. Mám na to právo. Mám právo cítiť radosť. Mám právo byť spokojný. Mám právo byť na seba hrdý. Vieš, koľko síly v tom je? Keď začneš milovať seba, začneš sa pozerať na svet inak, zistíš, že láska, ktorú dávaš iným, už nie je z núdze, z potreby, ale z prebytku, lebo ty už máš lásku sebe. A to je tá najkrajšia vec. Vedieť, že si dosť. Že si hoden lásky. Že si hoden prijatia. A že to všetko začína tu a teraz v tvojom srdci. V tvojom tichom mám ťa rád.